Es que después de eso soy de rubio. Soy de eso, te doy un día de ningún podcast. Y trazo, te hice lleno. Let's go discuss that, children. Solidne, 3-0, aký ráda je vytočená, ale potom to prišlo. Potom prišlo 5 pre ráde, potom ako som si vysokol cúra. Bohužiaľ. V živote najprv, ako môže byť tak dojebaný. Tak má to mozgové kokoty. Sa že proste sú tí ľudia. Aj skutočne sprostí. Plný kokoti. Trúpy psychomorfný kokoti. Čo ja zostaneš džungla, ktorý nevie absolútne nič na hore na srdce. Si prehnal. To hovorí, že no. Si prehnal. No, to je džunglovský hajzl. Úplne kokoty. No, až ideme na to. Ale to je ja. Sama ľudská sa strašne sprostá sa. Strašne sprostá sa. Zaostala. Zaostala degenerácia. No, aj tu by kokoti. Etablovaný hajzl. Tu by spôsob psychicky narušený. Etablovaný hajzl. Možno skúsime, že vytočiť jednu nuláka. Je to vysoko pravdepodobne, si dáme ešte jednu nuláka dneska.
5.0 do partie. 5.0. Otestovať to Tormela 3. Isto tvrdé kombo. Deadman, Relajka, Tormail. Potom Vorbunk. A to je Vorbunk ma spasil. Oj. Už iba tá regenerácia. Aj v súboji tá regenerácia, tých 200% HV je strašne veľa. A to spasilo. Dneska si vytočím ešte jednu 0 k 1 0. Čiže prečo nie? Riskujeme síce džunglovacích botov, ale možno ich boss požehná. Možno iba spožehná. A budem odsýbať proti Univotovi. To. Ukážeme to skôr, ako to vidíme toto video. Ale že bez zále skúsim ešte jednu. Jedno na hlaka by to čiť. Z dôl, nech to ocitlo, nech to šmiť svoje. Nech sa to trošku vytáča, tá tematika. Nazviem, čo mi toto vkúce mení. Dobre. Dneska ešte skúsim tiež vytočiť 5. nuláka, ešte jedného nulího. Skúsim vytočiť ešte jedného nulího. Prečo dám dole vlastne? Nepracuje za mnou, idem na druhu. Musím sa napiť. Nie je to zlé. Je to silná káva, no ten Tormail. Tormail, Deadman, Relajka, Harvest, Cheapshot. Pekne sa to točí, pekne sa to točí. Pekne sa to odsýpa. Pekne sa to točí. Pekne sa to odsýpa. Pekne sa to vytáča. Pekne sa to odsýpa. Pekne sa to vytáča. Ako 5.0 by bodol, keď sme dneska vytočili. 5.0. Z
týmto Tormailom tretím. To má brutálnu value. Tým brutálne redukuje ten skúrený healing. Neskutočno. 70 armál do toho návrh. To je okolo 115. 115 armál návrh. Tu robí svoje. Slušne redukuje. Pekne sa to vytáča. Pekne sa to roztáča. Ten pavúk čo? Sa zašiel? Kam zmizol? No, pijeme sa do istého škrožovíka. Ahoj, piču Zia, konečne vytočil, víc konečne nezomel v zápase, aj to sa mu neratalo, lebo nemal kontribúciu, mal 26% kill participáciu, takže o ničom. Raz Urskil nezomel, aj tak toho nuláka nevytočil, lebo nemal kontribúciu. Nemal kontribúciu. Ojem, nuláky už nejde sám dotočiť. Už potrebuješ kontribúciu na nuláky. Reálne, keby som nepotreboval kontribúciu na nuláky, ti hovorím, ja by som mal nula smrti každý zápas. Ja by som mal úplne uriť, by som nechal skapinať ako piče. Ja by som ju nechal skapinať a bojoval len. Len doslova. Súboj ja mám nulovú šancu, že zomrem. Nulovú. Ale bohužiaľ, točí nuláky už. Už si to vyžaduje trošku viacej driny. No a kvôli tomu som musel prejsť na úplne iný build. Kvôli tomu som musel prejsť na Deadman Dormer. Ešte rozmýšľam. Či by Frozen Heart teoreticky nebol lepší ako Tormail, len to pozrieť. Frozen Heart má svoje výhody, nedá mi síce život. Ale stojí tiež 2700, dá mi 20 armov viacej. Dá mi 90 armov, dá mi manu, tým pádom fixné problémy s manou, hej. Dá mi 20 ability haste. A reduktuje to attack speed kokotov a redukuje to incoming damage from attacks. Má to rock solid. No je to cooldowny. Tým pádom ultimo veľa častejšie. Otázka je, či budem stavať Frozen Heart ako tretí. A potom by som teoreticky vypustil Wormoga a išiel tučný build. Deadman, Relika, Frozen Heart a Tormail. Ten Frozen Heart by voľne.
Nechal si to nabojendovaný. Rozumíš, že môžem stať Frozen Hard ako tretí? Dá mi to viac zájmu. Aj tak si myslím, že Torme je lepší ako tretí. Aj keď hento mi... Frozen Hard mi zabezpečí väčšiu survivability. Neviem, sa rozumiem, dáme to cooldowny, čo tiež dáme veľmi ultima častejšie. Má to 20 armov ešte viacej. A zredukuje to attack speed koľko toho. Takže lebo tým, že mi zredukuje attack speed a že mi dá redukovaný damage. Otestujem to. Armorov, menej damage dostanem, plus majú menší attack speed. To znamená, budem menej autoatakovať, nedáva to žiadny život, ale fixuje to problémy s manou zase. Dá mi to 20-kové cooldowny. Dobrá otázka. Frozen Highlight Tormail. Posledný by som išiel Warmog. Finálny by bol som... Ja sa rozhodnúť. Čo môže mať väčšiu value, Torme alebo Frozen Heart? Torme má Frozen Heart ešte o 20. Frozen Heart by malo zablokovať veľa viacej damage. 20 armorov viacej, rock solid, plus to zredukuje attack speed. Nedá mi to život, ale to ma nevie za to sa. Nedá mi to život. Ťažko sa rozhodnúť. Ale fixe mi to problémy s manou. Nic, vyskúšame to takto. Vyskúšame postaviť Frozen Heart a Tormail ako potom. No. Postavíme Deadmana, Relike, Frozen Heart a posledný postavíme Tormail a posledný pôjde Warmog alebo Protean. Posledný pôjde asi Protean. Asi znova nebudem stavať Warmoga. Znova som ho vypustil. Aj tak si myslím, že je chyba vypúšťať. Vypúšťať Warmog. Tak si myslím, že je chyba vypúšťať Warmog.
Crno veľmi dostupný, Bill, hovorím, crno veľmi dostupný. Ako Aftershock mal geniálnu synergiu. Aftershock mal geniálnu synergiu, lenže keď budeme mať Aftershock, nebudeme byť žiadny damage. Ten Harvest, ten Cheap Shot, tých 30 HP sú veľmi dôležité veci. Aby som bol stále solidný damage. Lebo ja nedávam damage, lenže to sa zdá, že nedávam damage. Ja nedávam kvôli tomu damage, lebo bojujem strašne málo súbojov. Strašne opatrne. Ja už hlavne kontrolujem zóny. A má to veľmi solidný úspech. A teraz rozmýšľam teda, či to pôjdeme takto robiť, ale vyskúšame asi Frozen Hunt postaviť tretí. Nedá mi to žiadny život, ale hovorím. Zredukovaný attack speed a reduce incoming damage from attacks. Teoreticky môže byť tučná. 20 armorov viacej. To znamená, armor bude mať okolo 135. Bonusový armor 135, keď zapnem ultimo, tak by som mal byť heavy burden. A štvrtý by som postavil Tormeo. To potom bude mať strašne veľa armoru. To by mať 200. 200 armor bude mať bonus. To znamená, ten Tormeo bude robiť 20% tuším robí bonusové armor, nie? Alebo 10? Ak robí iba 10, tak je to okolo 20. Plus to edukuje healing. Kto to je mal byť ten solidný build? Dobre, dorazíme tréning, nebo potkana. Pozrieme sa na to. Magov sa naozaj nemusím obávať. Magovia. Magovia po mne aj tak ísť nechcú. Takže predsa dneska robíme ešte jeden segment, skúsim vytočiť ešte 0-ka. S týmto veľmi lacným, veľmi efektívnym buildom. Deadman, Relika, Frozen Heart, Tormail a posledný by som postavil Protean. A keď je to fakt neuveriteľné, že tí kokoti tým, že sú glass kanóni, tak... Ak reálne ja nemusím znať posledného Proteana, to je kokotina. Nemôžem ísť kľudne Riftmaker. Už v tej fáze, už keď mám Deadmana, Frozenheart a Tormail, Riftmaker podľa mňa bude väčšie, najväčšie value. Ja neviem, nechodí Protean. To je zbytočný overkill na ten. Zbytočný overkill. Neviem, chodí Protean. Minimálne sa zdá, že Vormoga chodí, nebudem znova do piče. Jak to spraviť? Musí pôjde náspäť aj Evemaker. Ako dáme preč Vormok. Čo postavím? Evemaker asi. To je zbytočný overkill z Protea na posledného. Čo mi to dá reálne? Dá mi to magic resisty proti magom. Dá mi to strašne veľa armor. Dá mi to 5, 10, 15, 20. Dá mi to
Da mi to 50, daj mu 50 magic resist, ďalší cooldown na vrch, ďalšia 20. Čo nie je zle. Rozmýšľam nad tým. Ja si myslím, že poslednú vec môžem stať Heatmaker. Popravde. Alebo démona. Aj keď je úplne k stiačke už. Rozmýšľam. Neviem, či chce stavať Proteano. Poslednú vec musím postaviť na damage. Musím postaviť na damage aj, lebo... Lebo stratím tú banku, stratím 40 AP. Ja si nemôžem dovoliť stratiť... Lebo poslednú vec v podstate mením za banku. A banka je 40 AP, ja to nemôžem dovoliť stratiť. Ja nemôžem vymeniť posledných 40 AP za defenzívu, lebo... To je zlé. Takže posledná vec musí byť nejaká tučná vec. Úplne v kľude by som mohol postaviť Liandej. Úplne v kľude by som mohol ísť reálne Liandej. Ako poslednú vec. Života mám dosť. Hlavne mám dosť veľa rezistov. To je mi brutálne spajklo ten damage. Takže Protean sa stavať nebude. A takisto sa nebude stavať asi Warmog. Ako tých 90 armorů zablokuje podľa mňa viacej damage. Ako 800. Si myslím. 90 armor zablokuje podľa mňa toľko damage, čo zablokuje Warmog, možno ešte viacej. Ako Frozen Heart zablokuje viacej damage ako Warmog, ak najmä tam mágov. Mágovia budú problém, ale hovorím, proti mágom treba ísť opatrne. To už je na moje triko tam. Takže posledná vec bude buď Liandej, alebo Heatmaker, ale prikladám sa k Liandej. Ako nechám si tu dve veci, nechám si to aj Liandej a Heatmaker. Ale prikláňam sa k Liandej. Ešte by som tzv. Modrý build. Jediný problém je vždy fyzický damage. Ako vždy, keby som pozrel všetky zápasy, tak by som zistil jednu a tú istú vec. Takisto by som... Možno by som chcel stavať na miesto Tormailu aj Even Shroud, ale to sa neoplatí. Chcel by som mať modrý build, ale to sať. To je v pohode. Posledná vec bude Liandej. Tam mi spajkne damage do Oblivion. Tam mi spajkne damage. Nebudem mať toľko veľa života, nakoľko som zvyknutý. Budem mať iba nejakých 700, iba 1050 života na vrch. Ale... Budem strašne odolný proti fyzickým kokotom, ktorý robia najväčšie problémy vždy. Fyzický kokot im nespravia nič. Stačí mágov brať z rezervou, stačí sa im naozaj rozmýšľať, ako to na nich spraviť. Ja som v pohode. Išiel by som Liandej ako poslednú vec. No tam mi strašne spajkne damage. Tá agónia, ten torment a cooldown, ja budem mať ultimu non-stop. S Frozen Heartom, ktorý dáva 20 ability haste a s Liandej, ktorá dáva ďalších koľko? 30 ability haste alebo 40? 40.
Hej, bude mať 60 ability, hej, tá ultia bude non-stop. To je ďalšia vec, ktorá mi spike damage up. Buď postavím Liandy, alebo postavím Wraithmaker. Záleží to na tom, že či budú mať mágov. Keby mali naozaj mágov, keby som sa bal mágov, že ich majú veľa. Že majú nejakých dvoch tučných mágov. Že majú povedzme v džungli mága, v džungli majú AP a na mide majú AP alebo na tope. Tak by som išiel Wraithmaker a keby nemali veľa tučných HP, respektíve takých AP, ktoré sa mi ťažko dodžuje, hej, tak by som išiel. A tak by som išiel Liandy. Ale hovorím, každý zápas môžeme, hociaký zápas môžeme pozrieť. Môžeme pozrieť 6-1-5, hej. Že proste oni majú AP, majú 2 AP dealerov, jedného tučného a tak ďalej a tak ďalej. A keď si pozrieme damage taker, fyzicky som dostal 9500, magického som dostal 4500, hej. Vždy. Mágovia mi robia vždy menej damage. Vždy. Aj keď je plný tým mágov, aj keď sú tam traja, lebo oni ma netrafia, ako som povedal. To je... Oni poprvé ma netrafia, málo kedy ma trafia, po druhé ho nechcú fokusovať na... Mágovia nie sú problém, toto je ten koncept toho, no, ktorý sa si mal oveľa skôr uvedomiť, že AP damage nie je problém. Pokiaľ nenatáme týma, týma môže byť problém, hej. To znamená, ak majú týma, tak to samozrejme si bradí teda postaviť hitmaker, aby som teda mal nejaké sustain, nejaký život návral. Globálne, keď si postavím Deadmana, Frozen Heart a Tormail, čo chcú proti mne robiť také ľudia, ako sú Marksmeni, čo chcú byť proti mne Zedovia, hej, čo chcú Zedovia, čo chcú Talonovia, čo chcú Fury a títo sráči. Už ani Fury asi na mňa nepríde. Ako samozrejme, smutné je to, že aj keď budem mať 200 armov návrh, aj keď budem mať Rock Solid, Thormail, aj keď budem mať všetko, tá Fury ma zabila, hej? Tá Fury ma zabila, len ja utečiem vďaka tomu, že nedokáže na mňa stikovať už, hej? To je ale smutné, že ja si myslím, že ťažko povedať, či ma zabili. Ako možno ma nezabili, možno naozaj keby som mal ten setup Deadman, Alika, Frozen Heart a Thormail, možno žiadny Zed, žiadny Talon, žiadny Marksman, žiadna Fiora, žiadna Camilla ma už nezabije, ne? Možno naozaj ten zredukovaný damage bude tučný, ten Thormail bude vrácať damage naspäť, bude tam ten slow. Ja o tom ale stále pochybujem, stále si myslím, že jediné, čo ma spasí, je to, že ujdem. Ale ja si myslím, že Frozen Heart a Thormail asi... To si veľmi tučný kombo, ktorý malo fungovať na týchto imbecilov. Lebo to attack speed budú mať brutálne znižené, budú zredukované damage mi dávať, plus healing budú mať úplne sračke protivné. Takže reálne... Ovaj, uvidíme. Takže otestujeme to za chvíľu, dorazíme. 192. deň tréning do Volkova potkana. Uvidíme, ako to pôjde. No naozaj, stále je tu tá vec, že Frozen Heart mi možno zablokuje viacej damage, ako mi dá formok života. Naozaj tých 90 armor môže mať 90 armorov a ten Rock Solid a tie cooldowny takisto 20, že mám optimum veľmi často potom už. Rock Solid a zredukovaná attack speed môže naozaj spraviť to, že mi to zablokuje oveľa viacej damage ako Warmog. Toto je to, keby som to vedel, nejako mal potvrdené. Že koľko mi to blokol tam z toho súboji damage. Ale naozaj si myslím, že ja si to zablokuje viacej ako 800. Viacej ako 800 fyzického damage, podľa všetkého fakt. Ale musíme na to s tým, že mám pomal, že budú atakovať. To znamená, tam musíme odpočítať nejaké autoataky, ktoré vôbec neprejdú. Hej, to je totálne znegovaný damage. Plus musíme rátať s tou pasívkou, koľko zablokuje tá pasívka. Hej. Plus musíme rátať s tým, koľko zablokuje 90 armov návrh. 90 armov nie je malé číslo. To reálne môže zablokovať slušné bomby. A je to veľmi lacný build. 2900, 2600 a potom 2700. Hej. No ale môj problém je ten, že v kuse testujem buildy, ja nie som zvyknutý na žiadny. Neviem, čo si môžem dovoliť s tými vecami, toto je môj problém, hej.
A kvôli tomu, že si neviem, čo si môžem dovoliť, koľko damage som schopný siaknúť, tak kvôli tomu to viac ne. Ale vidíme to, že proste robím... Nerobím veľký damage. Robím menší damage ako kedysi. Mám viacej kilo, mám viacej fragov. Takže toto by sme... Takže poslednú vec postaví buď Liandry alebo Reefmaker. Ale väčšinou to bude asi vždy Liandry. Pretože... Ja vydržím dosť. Ako by magov sa nebojím. Magovia popravo nechcú fokusovať. Podobne sa dajú vydodžovať s tým Deadmanom. Taký špaci ako Lux, Syndra a podobne. A Veigar. To sa dá všetko vydodžovať s Deadmanom. Hej. Toto je naozaj to vtipné, že aj keď majú silných mágov, aj keď majú nafidovaných mágov, aj keď majú veľa mágov, stále mágovia dajú menší damage ako fyzicky. To je logické, lebo Marksmeni ma autoatakujú, Fiori ma autoatakujú, všetci ma autoatakujú, Graves a podobní sráči. Vždy ako pozriem si ešte nejaké námatkovo nejaký, povedzme táto 9-0-19, hej. Mali Ziggsa, hej. Mága ako piča. Mali Warwicka, ktorý dáva nejaký magický damage. Mali Ziggsa, hej. Mali iba jedného znova. Väčšinou majú vždy iba jedného, to je zaujímavé, hej. Echo môže byť samozrejme problém, to je jeden z tých problematických mágov, hej. Mali Ziggsa, hej. Fyzický damage 9800. Magicky 5500, hej. Znova. Stále som dostal viacej fyzického damageského dvojnásobu. Pozrime si tento zápas. Hej, toto je dobrý zápas, lebo tu mali Medveďa, ktorý bol AP, boli Jaxa, ktorý dáva magický damage, mali takisto Eka, hej. No, koľko som dostal fyzického damageu? 5600. A magického 3200. Hej. Toto je to vtipné, čo hovorím stále. Aj keď majú tučných mágov, majú Volibear AP, majú Eka AP, majú Jaxa, ktorý dáva nejaký magický damage, hej. Majú slabú MF, ktorá nerobila ani hovno, mal 0-1-0. Aj tak som dostal viacej fyzického damage. Hej. Protože toto je to najvtipnejšie. Je tam Volibear full AP, je tam Echo full AP, je tam Jax, ktorý dáva tučný magický damage. Solidný magický damage dáva z týho pasívek ako kotín, sa ich to pozrieme. Koľko dal Jax magického damageu? Hej. Magického damageu dal Jax 1276 iba. Som si myslel, že dáva viacej. No počkaj, Jax nerobil žiadny damage. On dával aj fyzického iba 1700. Takže Jax dával fyzického 1700, hej? A magického 1200, to je to, čo hovorím. Aj Jax v podstate dáva solidný magický damage. A mali Medveďa, ktorý dal magic damage 8000, hej? Toto je to, čo hovorím. Ja sa nemusím bať tých mágov. Oni ma netrafia, ja to vydodžujem s tým Deadmanom. S tým Deadmanom a Relajkov ja tých mágov ukajtujem. Že naozaj, že aké majú plný tým mágov, je dostane väčší fyzický damage. Je to veľmi vtipné. Fakt je to veľmi vtipné. Nič, pôjdeme combo Deadman, Relika, Frozen Heart a Tormail. Skúsim vytočiť ešte jedno nuláka. Budeme v pohode. Vždy. A keď som zvedavý, či sa vôbec nájde nejaký zápas v histórii a pozriem zápasy, kde som odsýpal proti mágom, dobre? Čo najviac na nich tam je. No, Akali, Morgana, Aurelion Sol, hej? Akali nafidovaná ako piča, hej? Dobre. Sleduj. Aj v ten zápas som dostal väčší tielový fyzický damage. Tento to bolo. Magického damageu 6600. 6600 dostal magie.
A 2003 som dostal fyzické hlavne. Toto bol jeden ten zápas. Takže áno, hen ten zápas to bol jeden z tých, kde bol nafidovaný Akele ako piča. Ale také zápasy nie sú často. Rozmýšľam, ako ešte takéto zápasy, keď mám troch AP. Keď mám midlené AP, toplené AP. A keď mám troch AP. Keď mám troch čistých AP. Lebo tam aj takisto Warwick dáva AP. Tam by som to mal prehodnotiť. Ale také zápasy nebývajú často, preto ma ser. Lebo to bol jeden zápas doslova z 20. Lebo tento build není všestranný. Môže byť milión AP kokotov. Ako to spravíme? Nič, Force of Nature dáme. Ako potenciálnu možnosť. Takže Remaker sa stávať v živote nebude, hej. Remaker sa stávať v živote nebude. Zoberme tu najsilnejšiu vec proti mágii. A to je Force of Nature, hej. Ten dá najviac 70 Magic Resistu. Plus dal Absorb a Dissipate. Keby bolo veľa mágov, tak si postavím po... Postavím si Force of Nature ako tretí. Hej, ako tretí, keď bolo veľa mágov. Dobre. Takže v podstate to môže byť aj modrý build, teoreticky. Takže robíme to takto. Takže v podstate to je veľmi, veľmi zaujímavý modrý build nakoniec. Až ten Torvan mi tam trošku vádi. A to je v pohode. Takže keby mali troch mágov, to znamená, keby mali troch mágov, tak by som išiel Force of Nature ako tretí. Hej. Ale to bude veľmi zriedka. Tá situácia bude veľmi zriedka. A preto to nechcem ani tu mať moc nabindované tu mať, lebo... Tá situácia nebude skoro nikdy. Dvom mágov sa mi neoplatí, musia to byť traja mágové. Musia byť tej čisté AP. Tej čisté AP. Ako reálne, koľko zápasov mali tej čisté AP? Ti hovorím, to nejde skoro nikdy. 2 AP. 1 AP. Počkaj, tuto boli 2 AP, takisto iba. Maximálne, no tuto to vyzerá na 1, 2. Tak Kyle je 3 AP, vyšla AP, vyšla. Stáva sa to. Niekedy kokoti majú 3 AP. Takže v podstate stáva sa častejšie, ako si myslím. A takže robíme to tak, že necháme, buď postavíme 3 Frozen Heart. Alebo Force of Nature. Všetko záleží teda od toho, či budú mať 3 AP, alebo nebudú mať 3 AP. Ale je to asi 20% zápasov, možno 30%. Stáva sa to častejšie, ako si myslím, že zvyknú mať tej APD vždy leské kokotiny. A tá Force of Nature mi tam bolo tým pádom. Oh wow. Takto necháme nastavené. Takže keď budú mať tej AP, postavím Deadmana a Eliku. Force of Nature. A potom postavím Tormail. Posledná bude vždy Liandy. Reálne rozmýšľam, či by nebolo lepšie stávať ten Force of Nature vždy, ale nebolo. Sú situácie, kvôli jednému AP, ak budú mať jedno AP, nebude stávať kvôli nemu Force of Nature.
Uvidím, som zvedavý na ďalší zápas. Na ďalší zápas som zvedavý, že koľko budú mať AP. Či otestujem Forzenard, alebo pôjdem proti Forzenature. No také veci ako Akali, Velkos, Aurelion Sol, to sa celkom solidne ťažko dodžuje. Teemo sa ťažko dodžuje, hej. Echo sa ťažko dodžuje. Vlastne sú títo kokocký Magic Delay, ktorí sa ťažko dodžujú. Ale v každom prípade posledná vec bude Liadry. Posledná vec potrebuje na damage, to posledná vec je na mesto banky. Hej? A banka je 40 AP. Ja si nemôžem postaviť, ja nemôžem stratiť tých AP, tých 40 AP a posledná vec je to hormoga alebo niečo. A potom by chýbal damage. A to si už nemôžeme dovoliť. Máme jednu relajku, posledná bude Liadry, aby spajkla ten damage čo najviac. No táto late game už potrebuje naozaj urobiť väčšiu kontribúciu ako na začiatku. To je problém, ktorý tu je. Ale hovorím, nie je to často. Nie je to často, aby mal veľmi tým. Ale tá AP. Je to veľmi zriedka. Fizz, Velko, Skyle. A aj tak najväčší problém je obila Vy a Tristan. Lebo ako som povedal, hej, tí kokoti AP, oni urobia svoje kombo. To kombo môže dodžnúť. V momente, ako urobia kombo, nerobia už nič, čakajú na reset. Lenže tí kokoti ako Tristana, oni do teba non-stop prážia. A nevydočuješ to, že áno. Takže dáme si ešte jeden 0, ako vytočíme dneska. Ešte jedného nuláka. Dúfam, že nebudú mať veľa AP kokotov. Chcem otestovať Frozen Heart. Chcem otestovať combo Frozen Heart a Tormail. Bol by som veľmi nerad, keby som musel testovať Force of Nature alebo kokoti. No, troch mágov. Dobre. Ideme na to. Posledný šmák. A nemením, ten spodok nemením. Naozaj spodok nemení, pretože ja nemôžem byť dole s dvoma kokotmi. Proste ja nemôžem byť s dole s dvoma kokotmi a keď tam s nimi nebudem, prehráme. Ak tam s nimi budem, tak väčšinou prehráme aj tak. Takže zároveň, keď si budem pikovať ja supporta, keď si budem pikovať ja supporta, tak je oveľa menšia šanca, že budem mať v týme Yumibota, ktorého musím dodžovať potom, ne? Takže páni, toho segment je hotový, toho segment je za nami, vidíme sa zajtra. Zajtra je kľudnejší deň, dávajú si iba nohače klikožutý. Ideme vytočiť ešte jedného nuláka.